Na úvodnej obrazovke vyberieme firmu, v ktorej chceme pracovať, modul, môžeme prepnúť účtovný rok, ďalej v ikonke ozubené koleso robíme nastavenie pre účtovnú firmu, ikonka pre inštruktážne video, ktoré teraz pozeráte, a ikonka pre odhlásenie z programu. V menu sú ponuky na zadávanie správ a vo Vykonaj prenos číselníkov z predchádzajúceho roka a pomoc na diaľku.